Vážení a milí priatelia, po úvodnej piesni Hoj vlast moja, ako ste všetci poznali, vás všetkých čo najsrdečnejšie vítam na dnešnom stretnutí. Milosti plný, pokojom, radosťou a láskou nech je naplnený tento čas, ktorý nech naplní každého z vás. Choďte do celého sveta a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A to sú slova, ktoré povedal Pán svojim učeníkom. A my sme sa tu zišli v ekumenickej jednote, aby sme si uctili a oslávili tých, ktorí tieto Pánove slova naplňali do dôsledku, našich vierozvescov svätého Cyrila a Metoda. Milí priatelia, dovolte, aby som medzi nami privítal predstaviteľov mesta Zvolen, všetkých. Všetkých zástupcov cirkvi a ich duchovných správcov, ktorí sa tohto ekumenického stretnutia zúčastňujú. Je to cirkev pravoslávna, cirkev grécko-katolícka, cirkev rímsko-katolícka a evangelická cirkev apoštolského vyznania. Nech tento deň je skutočným ekumenickým sviatkom. Milí priatelia, tak ako knieža Rastislav požiadal cisára Mikuláša III. O vierozvescov, ja si teraz dovolím požiadať zástupkyňu nášho mesta, pani inžinierku Stanejkovú, o pár slov na začiatok. Je tu pani viceprimátorka. Nech sa páči. Ctené dámy, vážení páni, milí veriaci, dovolte mi, aby som mene svojom, aj mene pána primátora, pozdravila tento krásny sviatok ekumenického, ekonomickej jednoty oslavy Cyrila a Metoda. Predstavitelia mesta sú veľmi radi, že práve všetky cirkvi nažívajú v pokoji a miery na našom území a čo je ešte potešujúce, sa vo veľkej miere podieľajú aj na živote rozvoja nášho mesta. Tak ako povedal pán Šafárik vo svojich úvodných slovách, naozaj krásne uviedol túto slávnosť, ja vám chcem všetkým zaželať, aby tento duch dnešného dňa nás prevádzal počas celého roka. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pani inžinierke Staníkovej a my sa budeme snažiť. Milí priatelia, keď posielal cisár Mikuláš III. Vierozvescov na naše územie, Konštantín Cyril odpovedal: i ustatý som, i chorý telom, ale s radosťou ta pôjdem, ak majú písmená pre svoj jazyk. A cisár povedal: dede môj a i otec môj a mnohí iní pátrali potom, ale nič nenašli. Ako to teda ja môžem nájsť? A filozof povedal: kto môže na vodu reč napísať? A cisár odpovedal: ak ty chceš, tak Boh ti to môže dať, ktorý dáva všetkým prosiacím bez pochybovania a otvára klopajúcim. Na to filozof odišiel a podľa starej obyčaje oddal sa modlitbe s inými pomocníkmi. Čoskoro sa mu potom zjavil Boh, ktorý vypočúva modlitby svojich služobníkov
A hneď zložil písmená a začal písať slova Evanjelia. Na počiatku bolo slovo. Zostroviac písmená a zostaviac reč, vydal sa na moravskú cestu. Vážení a milí, a my sa teraz vydáme cestou osláviť ich tento deň. Oslavnými piesňami v liturgickej reči sa vám predstaví cirkev pravoslávna, ktorá vo zvolenie ako farnosť pôsobí od roku 2001. Jej duchovným správcom je vojenský duchovný dôstojný pán magister Marek Ignacík, doktor filozofie, ktorý sa vám medzi piesňami prihovorí o kniežaťu Rastislavovi. By som prosil cirkev pravoslávnu. Nech sa páči.